Ježiš, pozri. Jak si zaskočil. Skús sa pozrieť cez toto, že či to nepriblížiš. Či to nefunguje. Ne, bohužiaľ nefunguje. Aha, funguje. A musel by si... Hej, to ne. Museli by sme to stabilizovať. Vyhni ruku. Tak na koho sa zameriame? Svičo, bež! Bežme! Kokos, ne? On si ale kryje vajca a ide. On má ešte guličky. Hej. Dobre, to bolo čo proste, raz, dva, tri, rozprtneme sa a budete sa? Hej. Á, už mu došli. Kto je tam ešte? Áno, to je koniec už. To je posledný.